Si dá Sofia Dreva, Sophie Gamer a je tu so mňou. Áno, Hunter. A drbnutý zombík. Daj mu do písku. Ideš Rocky Balboa. Nechaj ma, choď na ňo. Hoďme ho do vody, toho sviniara. Daj mu jednu. Au. Do prdele jedno. Meso nedám. Toto bude prvý diel zo survivalu a začíname znovu. Ako vidíte, nemáme žiadne veci, sme dali tam do vodičky, takže ale máme tuto chleba, to sme museli, viete, zlá doba. Začneme ťažiť. Do ríti to. Hej, chlapo! No, toto bude ako rýchlo. Ty boha! Tak to si... Aha, tak nič. Tak tu bývame zatiaľ. Tu budeme bývať. A toto zatiaľ, hej. Aké rýchle bývanie. Ten hajzel nič nenechal. Nether portal, more! No poď ideme ťažiť. Počkaj. Počkaj. Ešte PC si prehľadal. Hej, to čo je? Tu som dačo našiel ešte. Voda. Zakop. Kde to tam? Počkaj, kde to tam ide? Čo ma kopeš? No tak poď. Idem. Ideme ťažiť. Som sa tako zasekol. Pomoc. Čo sa stalo? Som pripadol dole. Senka daj mi. OK, tak ťažme drevo. Ťaž ty Tak radšej senkaj. To ste nevideli, pozor creeper, pozor pavúčik, krásny môj, a bežme. Poď preč, rýchlo padaj. Hej, slime, ty boha. Ten sa zíde, toho zabij. Toho chcem zabiť. Zabij. No dobre, tak utekaj. Kašli na slima. Toto bude fail, lebo zdochnem. Aha, tam niečo svietí potom. Hej, aj mne tam čo svieti. Ja tam idem. Čo ti? Tu niekto býva určite. Hej, ja viem, kto býva. Vod 1. No je tu teraz momentálne? Není. Není, to nevadí. Vieš, ako zoberieme toto drevo. Ber. Ja sa pozriem radšej von, ako to na to... Ako sme na tom, dobre sme na tom zle. Ahojte moje. Otvor, ty buzi, otvor! Zatvor! To riti, to si za mňa neukradneme mu radšej onú torčku. Poď, potajomky. Aby nepojedal torčku, mu zobereme. Poď, potajomky. Počkaj, musím sa nažrať. Bež preč. Ups. Buzíci hnusní, pchuj na vás, plujem na vás. Poď. A pozri, čo ti? Ale, no to nevadí, tam ideme bývať. Nové bývanie. Hej, čestky sú tam. To berem, to je moje, to nie je tvoje. Ja ich idem zbiť chlebíkom. Ja by som zobral drevo. Ber palicu, more, poď. Stačia nám 2 drevo nám stačí. Počkaj. Kus. Sviňa! Toto je naozaj čistá sviňa. Schytáš to. Tá sviňa nám uteká. Yes. Dostali sme ju. A pozri sa, tam je drevo. Aj pavúk. To je ale sviňa. Rýchlo. You're fucking Christ. Buzík. Čo skáčeš do mňa? Lag? What? Sorry za lag, a do prdele ide po mne. Aha, mám ja som lag. Mám 3 srdiečka. A dovidenia. Mám 1 srdiečko. Už je mŕtvý. Fú, kámo, díky, hej, 1 srdiečko som mal. Tak sa najedz a poď sem. No, idem. Drevo. Budeme bývať na púšti. Drevo, more, idem. Už idem. Čo ti dáva? Pozri tam, aký úkryt. Vidím kostlivca. Vidím onu.
Ja vidím samé čestky dnuk. Samozrejme zamknuté. Zatiaľ budeme tam bývať. Čo ti dáva? Tu niekto, poď preč. Tu niekto zomrel, mám úplne super, pozri, čo mám na sebe. Ja mám toto. Tuto bolo na zemi, poď preč. Preč, poď. Hej, daj mi aspoň čapku, ni? Tu niekto zomrel, poď preč, rýchlo. A tak potom mi dá čiapku, hej. Aj dám ti rýchlo. Si to rozdelíme, hej, teraz sme vojnoví oni, ak vojnový kôň, hej. Tu niekto... Ak takto videl vojnového koňa, dajte like. Počkaj, chod sa pozrieť, aké je meno na tých čestkách. Choď, Už idem. choď, ja ťa kryjem, dám si pauzu. Ja sa bojím, hej. Tak tomuto grifoval, on zdochol. Radiátor. To? Tak to sa tu volá radiátor a nabíjačka. No. Takí buzeranti, ni? Vieš o tom, že točíme, tak ešte. Sorry, ja nemám proti nič, vieš, buzeranti, Hej, ale tu niekto musel zomrieť nedávno, však tu boli veci len tak na zemi. Ale máme dosť materiálu, tak sa tu niekde usadíme a budeme ich pozorovať, či náhodou neprídu. Tak čakaj, ti niečo dám. Tada. A ešte toto, aby si nepovedal. Budem ich byť s týmto. Poďte vy, svine. Kamene, ďakujem, to budem ja stavať. Meso to mi netreba zrovna, ale ďakujem. Netreba, tak daj. Ale nie tak, viete... Ešte niečo. Aha, tam je taká skrýša. Tada. Ty boha, koľko môj? Jeden. Lopata. Nie. Hej, tam som videl takú, tam tá skrýša, aha. Čum, tam na ten pieskovec. Tu niekto bol. Musím dať. Aha, tu by sme mohli bývať. Čo ti? Kde si? Však tu bývajú oni. Ale dobre, no. Paráda. Super. Ešte to tu opraviť treba. Tak toto je náš dočasný byt. Ešte tieto boky. Ešte tu aj strobu robím kamenný, lebo sa sem niekto prevrce, tak je po nás. Ja si len niečo nastavím tu. Dobre, všetko mám v poriadku, dobre. Vymením hlinu za kamene. Ja už viem, čo idem vytvoriť. Nám dvom. Počkaj, ja nemám lopatu, nemám. Ale mám 24 ironu. Tu máš 12, to je polovica. Počkaj, toto dám. Kde to dám, semka? Počkaj, ja si dám lopatu. Tak. Ale ty kokso, dobrý začiatok. Ja idem ťažiť drevo. Nastavím si set home. No, vidíš, ale ja som sa tak zľakol, som to videl tie veci vzadu. Ale zobral si ich. Ale som videl železo, tak digmor, tak bežím pre ňo, nie? Hej. To vždycky, to treba. Vám poviem, ten, kto hrá Minecraft, prednejšie železo ako diamanty. Hlavne, keď je toho železa viac ako tých diamantov. Keď sú dva diamanty a tak železa, berte diamanty. Napríklad, keď ja som hral singlač, tak som našiel dosť diamantov, akože sa spýtaj aj vieš koho. Koho? Oného. Gosáčka. Gosáčok? Áno. Aha. Ale po dlhej dobe som zase natáčal. Po dlhej dobe natáčam. Hej. Takže to je veľká hodnota. Nie až taká veľká, ale nevadí. Som nemal čas, iba tak vám poviem, hej. A ešte si chcel oznámiť niečo ohľade nejakej stránke? Aha, mám aj stránku na Facebooku, volá sa Soft Gamer YouTuber a pošlem aj Hunterovú stránku, to bude všetko v popisku, takže dajte like, normálne sledujte a uvidíte, všetko tam budem dávať, kedy bude stream, kedy budeme natáčať let's playe a také. Asi tak
neviem. Dobre si to povedal. Dojemné, Rosťo, dojemné. Vidíš, že ja plačem. Boha. Boha, hej. Čo robí so mňou tento Minecraft? Prečo nedajú urobiť ploty? Neviem. Ty kokso, to je bug nejaký, či čo? Drevo. Že aj taký, aha, to si ty dobre. Ja sa ťa zľaka. No a ja, že aký hráč, hej. Že uvidím, že Digmore železo tam má, hej. No Rosťo si ma sklamal. Prečo? Ale nič. Dobre. Ešte treba takto nejak. Opevnenie tu robím. Paráda. Máme schody a.k.a. hlina, kamene. Ejha. Dám si vedľa vypiec mäso svoje, hej. Počkaj, ja mám nejaké. Dobre. Tak si ho dám vypiec. Super, ja som si dal. No, čiernu plasňam. Počkaj, ja čo dám preč, neboj sa. Ja som si myslel, počkaj, to je tvoje mäso, či moje mäso? Tu máš ty svoje na tomto. To je moje. Čestku, ešte si niekde dám. Čestku si daj tuto, vedľa mňa. Som si už zase. Crafting, na crafting si nedám, to je blbosť. Paráda. To je hotel Paradise. Paradajka. Paradise. Paradise. Ešte sekeru. Sekeru už mám. Ja nie. Som ti to zabudol povedať. Vážne zabudol, alebo nechcel? Zabudol. Som ti chcel spraviť, ale tak som si pomyslel, on má veľa železa, vieš ako. No dobre, však dobre. Hej, počkaj, prečo sa my vlastne ich bojíme, keď tu nie je PvP? Vidíš? Ale počkaj, tak možno je? Tak ano, Hej, počkaj, iba skúsim niečo. Napíš, že PvP. Nie je PvP. A iba PvP? Nejde. A skús dať warp PvP. To tu je. Neviem, ale určite dáko museli zabiť možno niekto, alebo to je jedno proste. Ja sa tam idem pozrieť. A ja pôjdem ťažiť. Choď ťažiť. Choď, bež. Urobím taký malý chodník. Kde sme to mali tie aha. Schody 9. Schody 009. Hej, schody 007. Je tam niekto. A do prdele, pavúk, more. Dobre, nech ťa zabíja, to mne už jedno. Nezabijú ma, kostlivec vydrbaný. Zabijeme kostlivec. Juj, aha, pozri, čo mám. Mám aj čo. Ty si to ukradol. Ale vieš, čo im ja spravím. Negrifuj chudákom. Ale oni za to môžu. Ja ťa idem zbiť za to. Ťa idem povedať na hlas. Admin. To treba nahlásiť, vieš ako. Zabiť nevinného človeka, no. Čakaj, si pozriem, aké sú tu varpy. Ale na warp doly nepôjdeme. Tu nie sú warp doly.
Hej, tu som dačo našiel, kámo. Koľko máme money? Ja mám $10. Hej, tu ťažili. Ó. Hej, niečo som našiel. Čakaj. What the fuck? Asi tu veľmi radi ťažili. Jasné, výborné, veľa dobrých správ. Ja si to urobím také miesto, kde budem ťažiť taký tunel. Ja vlastne už ho mám tam na home. Koľko už točíme? Neveľa, 15 minút. Do prdele! Shit. Čo? Ja sa hneď vrátim k vám, keď... No, potom poviem. Ale mal si... OK, tak sme späť. Sorry, ale zabil ma vydrbaný skurvený skeleton. Jú. Ja za to nemôžem, ja mám také chvíľky, že musím furt nadávať, no. Neklam. Hej, ja mám taký bug, že normálne tieto 3, že z tých prkien môžem mať 3 tietok. Hej, poď sa sem pozrieť. A kde som sa omylom prekopal. Kde, prosím, kde do... Aha. Takže môžem si naspäť vykraftiť veci. Čo? To som ti len ukázal, nie? OK, idem warp shopping. Ty neznáš, to je dnešná moderná doba. Koľko mám money? Ty máš 10. Aha. Sapling. Čo je sapling? Som už zabudol. Čo je sapling? Ja neviem, ale som... Hej, ja nemám peniaze. Aha, už mám. Ahoj. Som na home. Výborne. Ak si kúpim. Hej, book som dostal. Čo ľavým klikneš? Áno, už som dostal konečne. Bude prekvapko, čo som si ja kúpil. To ty neznáš? Neznáš. Je to tajné. Jolo, Rastio? No. Tu si. Paráda. Ja idem von a nechoď za mňou. Prečo? Len tak. No veď ja ťa aj tak vidím. No čo? Tu musím dať urobiť dole. Toto bude moja miestnosť. Taká malá. Môžem aj ja tu ťažiť? Nie, choď tam dole. No veď tam dole. No tak choď, toto je miestnosť na ťaženie tam, toto. Ale toto je moja malá taká miestnosť. A chce sa na mňa niekto portnúť. Ne, alebo portuj, ja zabijeme ho. Hej, nejaký zdiamec, vec, mi úplne namakaný, vymakaný. Aj tak na mne zobere veci. No, ale aj tak, radšej nie. Ale aj tak sa to nedá zabíjať. To je jedno. A naozaj. Ale môže nám grifovať dom. A to je nepriateľné. Keď príde žehlička a radiátor, tak im môže. Vidíš, ako nie? Natáčame už 20 minút. Neskončíme to? Či ešte?
Ještě ne. OK. Nech je sranda. Au, kostlivec. More. Dáme tých 30 minút ešte. Ešte 10 minút. Jop. Ty kokos, to je asi malé táto miestnosť. To musí byť väčší. Oveľa. Sorry za menšie lagy. Ty máš lag. Hej, ja mám kus lagy, ale nikdy sa mi to nestalo ešte teraz. Už týždeň sa mi nelagoval. No a teraz nie. Raz čo to je život. Čo ti k tomu poviem? Ale žiadna hra mi nelaguje, keď na začám. Dneska ešte natočím aj Far Cry. Potom. Ja tak to neverím. Neveríš? Neverím. Už to mám aj vylepšené zbranie, takže ja to nebudem od začiatku. Teraz potrebujem, aby toto na kus selfie gamer vystrihol, takže strihni to teraz. OK, sme späť. Niečo sme si tu vyjasnili. Nevyjasnili, ale niečo chcel. Tuto, Hunter, lol. Môj lolík, môj krásny lolík. No homo. Nebojte sa. Niekto, no je, ale nie, my dvaja to nie sme. Tá nabíjačka a ten radiátor, to sú ono. Hej, presne. Až nájdem diamanty, som frajer. Prisahám Bohu. Prisahám aj na neviem koho. Paráda. Toto je paráda. Selfiečko? No, A dobre, tu je to selfiečko. čo to robíš? Nič, choď preč, to je moja miestnosť, moje súkromie. Hej, to skadia, to si kúpil? Choď preč, ti vravím. Áno, kúpil som to, fajne. A koľko to stálo? 9 miliónov. Aj čo robíš, nebúraj to. Nebúram, len si robím svoju miestnosť. Ale veď to, ak budeme potom ťažiť. No normálne, tu bude také vynechané miesto. Tak, tak. Tak. Si dám dvere. Naozaj, vidíš to? To je dobrý nápad, pozeraj. Tak. Výborne. Nemáš náhodou kosti? Na čo? Tak aby mi to rýchlejšie vyrastlo. Nemám. Musím ich zabíjať. No ty kuksu, ja neviem prejsť. No, choď už. No vidíš. Budem vyskúšať ten meč, čo som hral. No, tu máš. No, yes. To je dobrá frajerina. Pastík. No, kúbko. Pastík. Už nič. Pum. Hej, tento meč má dobré odrazenie. Ty čo robíš? To som iba tak dal. A nebúraj to, prosím.
Aby nás nevideli. A IPčka na tento server bude? V popisku ako vždycky a nebude tam. Bude, no tak vám to poviem aj teraz. gameteam.cz. To je normálne, až poznáte. Gameteam.cz, keď už tak. A žni, tak bude po písku. Ako vždycky. Idem preskúmovať. Toto je moje meskové dobrodružstvo. Nechcem kopírovať, že masielkové, tak dám, že meskové. Bo masielkové už niekto dal. No. Je teraz na serveri NIGHT Stalker? Nie. Prečo? Len tak, lebo keby hej, to je prúser. Prečo? Len tak som našiel len tak čisto náhodou truhly s jeho menom. A je ich tu dosť. Strašne dosť. Už som radšej stať ušiel. Je po mne zombík. Paradis. Hej, čau! Ty kokos. Ja som sa ťa zľakol. Čau. Ty kokos, ja som normálne išiel. Ty kokso. Ja som vôbec za tebou nešiel, ja som iba išiel a išiel. To vieš ako. Si pozri. Pozri sa, tu je vo vzduchu nejaká cedulka. Čo tam je napísané, som debil? Nie, ale pozri sa, to je normálne. Čo tam je napísané? Herobrine is here. To prdo... Neviem, fakt? Poď sa pozrieť, počkaj, tu máš kamene. Ale takáto cedulka vo vzduchu, to není normálne. Pozri sa. What the? Počkaj, sa spýtam. Je na serveri Herobrine. To si zo mňa robíte... To si nemal. Dobre, tak sa asi nič nestane. Poď dole radšej, poď preč. Co ešte raz opýtam. Je na serveri Herobrine, please odpovedzte. Ale nemôže byť, ty kokos, to by sa určite už zjavil. Ty kokos. Napíš, že či sú hluchí. Asi sú, no tak počkaj, tak... Poďme späť. Hej, pozri sa tu, ty kokso. Sa pozriem, či napísali. Napíšem to ja. Je na serveri Herobrine. Hej, mňa dačo hituje. Jaj, to je debilný kostivec. To zabij. Hej? Chcem kosti. OK, party bužík. Sorry. To nebol zase rasizmus, nebojte sa. Dostal som iba drbnuté, ale... Hej, taký domček idem vykradnúť. Ach, rasťo. Vykradneme domček. Vidím veľké more. Ja vidím chobotnicu pri dome. Zabil. A ďalšia, ty kokso. Ja idem na home, potom povedz. Hej, ja som sa spýtal, že či je... Že... kde to je, kde som to... Prísť odpovedzte, Job.
Že? Je na serveri Herobrine, please odpoveď.